Dobre, dáme slovo pánovi Fejovi, nech sa páči. Ďakujem mojim rodičom, že mi dali život. Ďakujem, že ma vychovávali. Ďakujem svojim starým rodičom, že ma tiež vychovávali. Vychovávateľkám, keď som bol mladý, dievčatám. Na základnej škole v Lobci, učiteľom, učiteľkám. Na strednej škole, pánovi triednemu, Glombovi, pani triednej, pani Sečovej, pánovi Kuľhovi, na gymnáziu Antona Bernoláka, na Mestove. Počas štúdií na Vysokej škole dopravnej Žiline. Ďakujem za trpezlivosť vedúcemu diplomovej práce. Taktiež pri štátniciach pánovi profesorovi, inžinierovi Gnápovi, Jozefovi. Po ukončení štúdia môjmu strýkovi Štefanovi, ktorý ma zamestnal vo svojej montérskej firme a mohol som navštíviť viacero krajín Európskej únie, ako Anglicko, Francúzsko, Švédsko, Holandsko, Nemecko, Česko. Pracoval som ako montér. Chcel by som sa poďakovať aj pánovi Chomovi, ktorý ma prijal do Národnej diaľničnej spoločnosti, kde som sa zoznámil s fungovaním systému štátnej správy. A všetkým, ktorí ma vychovávali až do dnešného dňa. Všetkým im úprimne ďakujem. Takže, pán Feja, poprosil by som vás sa vyjadriť k téme projektový rozvoj mesta. Aké máte návrhy na úpravy územného plánu a aký má jeho aktuálny stav vplyv na odchod mladých rodín do okolitých obcí? Nech sa páči. Už vám ide čas. Tak projekt rozvoja mesta. Územný plán sa zaoberá vlastne týmto rozvojom. Informácie sa zbierajú od roku 1986 až do súčasnosti, vyhodnocuje sa to. A mám dôveru v ľudí, ktorí to robili. Nie je dôvod im nedôverovať. Nechápem, prečo ľudia nedôverujú. Je to 28 rokov, sa na tom pracuje. A je to základný dokument námestova. Takže všetko je na správnej ceste. A
tieto podotázky, čo sú tu, rozvoj, turizmu, kultúra, šport, voľný čas, mesto, to je všetko vlastne súčasťou územného plánu rozvoja námestova, ktorý sa bude naplňať. Dobre, ďakujeme vám. Je to k prvej otázke všetko. Prvé otázke, no a hovorím, tie ostatné som zodpovedal tiež. Mohli by sme sa dostať k druhému okruhu, rozvoj turizmu. Nech sa páči, pán Feja, chcete nám ešte niečo povedať? Dobre, prenechávam vám slovo, nech sa páči, máte dokopy, pozerám ešte 3,5 minúty necelých. Je už na vašom rozhodnutí, či sa vyjadrite k všetkým témam, keď už na jeden kandidát taký bol, tak aby sme nerobili nejaké výnimky, nech sa páči. Tak územný plán rozvoja mesta Námestovo čaká na odklepnutie. To znamená, že nový primátor a noví poslanci to dajú do poriadku. A potom sa môže začať robiť. Ale vy sa tu smejete, nechápem, prečo sa smejete všetci. Všetko je napísané v územnom pláne rozvoja mesta Námestovo. Smer je daný. A už len záleží. Prosím vás, necháme ho, nech sa vyjadri kľudne. Tým spôsobom to už je na jeho rozhodnutí. Môžem vám pripomenúť témy, ak chcete. Môžeme prejsť k tretiemu okruhu. Kultúra, šport a voľný čas. Aké postoje zaujímate v rámci daných oblastí? Nech sa páči, pán Feja. Chcem sa poďakovať pánovi primátorovi za doterajšiu prácu a jeho kolegom. Samozrejme všetkým, ktorí doteraz spolupracovali, vytvorili toto pekné mesto do takej podoby, aká je. Nové zloženie, nový primátor a nové zloženie bude pokračovať ďalej. A bude sa aj športovať a vo veľkej miere v rozvoji všetkých druhov športov, pretože som tiež športovec. Ďakujem vám. Ísť k poslednej téme je vzťah mesto-občania. Pán Feja, ostáva vám ešte posledná minúta, ktorú môžete využiť k tejto téme, alebo kľudne sa môžete vrátiť ešte k predošlým témam, ak vás niečo napadlo, čo by ste chceli povedať. Zrejte, povedané bolo všetko, čo na transparentoch. Toto, čo tu rozprávajú kolegovia, tak to už bolo dávno povedané a nechápem, prečo to tu rozprávajú, ale dobre, to je ich vec. Vážne, treba zabudnúť na všetky nedorozumenia, ktoré boli a odteraz sa začína nová éra Námestova. Prichádzajú noví ľudia, mladší, dúfam, verím. A
ktorí tu rozprúdia krv. Bude sranda. Budeme pracovať, každý bude mať prácu, každý, kto tu chce zostať, bude sa mať dobre. Ďakujem. Dobre, ďakujeme aj my veľmi pekne. Teraz príde trošku pre niekoho zložitejšia časť. To sú otázky, ktoré nám boli zaslané prostredníctvom internetu. Každý z vás kandidátov na post primátora považuje za jednu z priorít vo svojom volebnom programe rozvoj turizmu a vyjadrujete potrebu prilákať do námestova čo najviac návštevníkov a turistov. Sú však známe aj tendencie rušiť nočný život v meste, ktorý však oddychu, a to nielen mladých ľudí, patrí. Naozaj si myslíte, že je šťastným riešením urobiť nielen občanom mesta, ale aj ich návštevníkom povinnú večierku o 12:00 v noci? Ak áno, zaujímalo by ma potom, aké konkrétne aktivity dokážete ponúknuť ako náhradu za posedenie pri pohári vína, koncerte či diskotéke. Nech sa páči. Náhradu komu? Náhradu v rámci toho času, o ktorý budú v odzovkách ukratení mladí ľudia. Kto sa sťažuje vlastne? Kto sa sťažuje? Bol podaný návrh, nejdeme menovať kým. Ale koľko má rokov, alebo viete, aspoň... Bol podaný návrh, aby sa nočné podniky zatvárali o polnoci, aby sa udržal nočný kľud. A to ako... Veď dobre, podniky, všetko sa deje za zatvorenými stenami, tak ja nechápem, čo sa deje. Mladí ľudia sa potrebujú baviť. V podstate ste žiť a starší ľudia môžu spať vtedy, keď sa mladí bavia. Takže títo starší ľudia vychovávajú svojich mladých detí, svoje deti vychovávajú starí. Dobre, ďakujeme. Takže ak by sme to mohli zhrnúť, ste proti tomu, aby podniky boli zrušené, aby podniky mohli fungovať aj po polnoci, aby nebola nastavená tá hranica, že polnoc a všetko Ja nie som proti ničomu, ja som za to, aby sa žilo, aby sme žili. Aby sme spali, keď chceme, aby sme sa mali kde zabaviť, keď chceme, a aby bol dosiahnutý konsenzus medzi všetkými zúčastnenými. To znamená medzi celým námestovom. Ďakujem. Ďakujeme za nás trošku tlačí čas. Jedna otázka, v podstate posledná, ktorá nám bola položená, bola ako keby výhradne pre pána aktuálneho primátora Kaderu, ktorý tu bohužiaľ nie je, a ešte čas nás tlačí, takže radšej by sme prešli rovno k otázkam z publika. Otázku. Tak Na otázka. primátora. Kde boli jednotliví kandidáti, keď sa jednalo aj nedávno o materiáli, ktorý je dôležitý a určuje hranicu pre rozvoj mesta o územnom pláne? Boli o ňom dostatočne oboznámení ako verejnosť, tak aj občania? Sú spokojní s návrhom? Chcel by sa niekto naozaj veľmi v rýchlosti vyjadriť k tejto No kde boli tí ľudia? Kde? Ja som bol v práci. Tak každému z vás, kandidáti, dáme poslednú minútku, aby ste presvedčili divákov, oprávnených voličov námestovo, že práve vy ste tá osoba, ktorá by mala viesť mesto námestovo v nasledujúcich 4 rokoch. Nech sa páči, pán Feja. Ľudia volia toho, komu veria. Tuto v námestove jazne úplne komunikácia. Všetci sú kdesi mimo, v minulosti riešia blbosti. Treba na to zabudnúť, vyčistiť stôl a ide sa ďalej. Aby som chcel, aby ste ma prijali do tohto mesta.
To by som si prijal a pre vás by som si prijal, aby sa vám splnili vaše najtajnejšie túžby. Máte ešte 20 sekúnd, kľudne môžete. Všetko, čo povedali protikandidáti, splním za nich z pozície primátora. Ďakujem vám pekne, že ste si našli čas. Pán Boh vás požehnávaj.